No, takže dobrý deň prajem. Momentálne vidíte budíky, ktoré ste robili po repase, alebo na ktorých ste robil repas, že sú to vaše budíky. Sa pozrite konkrétne na kilometre. Sú do 8000, ako som chcel, ale na to, že už tie budíky neukazujú vôbec nič. Ručičky sú pretočené. Neviem akým štýlom, nemám naštartované, ukazuje mi 3000 otáčok. A kilometrovník ide, ale ide len smerom dole. Palivo mi už ukazuje úplne cez rýchku, sa to pretočilo smerom do prava a už to ukazuje nič, takže naštartujeme. A nič. Zasvietime svetlá a nič. Pohneme sa. Ručička začne ukazovať tachometra, ale len kúsok do spodku. A to je všetko. Takže som zvedavý, či tento repas v hodnote 130 €, ja viem, že som vám neposlal budíky, ale tento repas v hodnote 130 €, keďže som vám neposlal budíky, za to stojí, keď som urobil možno 1100 km. Som zvedavý, čo mi na to teraz poviete. Čiže, že mám iný motor, že to je chyba? To vôbec není chyba. Pozrite sa, čo sa s tými budíkmi deje. S tými budíkmi sa mi dialo to isté, keď neboli po repase. Takže ak má repas vydržať takto krátko, tak potom to asi není repas.